Nikdy v živote by som sa neodvážila pozrieť tieto filmy. Nechápem, kto pri zdravom rozume by si tak niečo vôbec pustil. A áno, v zozname nebudú 120 dní Sodomy ani srbský film, bude to oveľa a oveľa horšie. 5. miesto, Postmortem. To sa dá len ťažko nazvať filmom. Je to 30 minút čistého hororu a nechutnosti, kde patológ v skutočnej marnici robí veci, o ktorých je lepšie ani nevedieť. 2. Guinea Pig. Japonská séria filmov štilizovaných ako sny, v ktorých sú mučenia a odrezané končatiny zobrazené tak realisticky, že polícia bola kedysi presvedčená, že ide o skutočné vraždy. 3. Pink Flamingos. Toľko nechutností, že by bolo lepšie, keby tento film nikdy nevznikol. Je tam dokonca scéna jedenia niečoho, natočená úplne bez špeciálnych efektov. 2. miesto, Necromancy. Milostný príbeh medzi živými a mŕtvými pre Boha. Ani nechcem opisovať, čo sa tam deje. A film, ktorý vedie tento desivý rebríček, je skutočná zväz body hororu, čiernej komédie a odporných scén. Beriem tvoj like a odber. A film sa volá Stuffed.